každý ten šport, ktorý som všeobecne v živote robila, mi niečo priniesol. Čím viac trénuješ, čím viac makáš, tým lepšie. Samozrejme odtiaľ potiaľ. Nebola som úplne iba ja tá, čo preteká, ale tá, čo sa pozerá na tých pretekárov a vidí tam tie emócie. A ja som, aj keď som tam bola od rána do večera, ja som proste nechcela ísť ani jesť. Že ja tam potrebujem piť. A športom invalidite. Kedysi zranenie s kolenom a my ho 2-krát operovali. Uvidíme, že či to vyjde, ale chcela by som ísť na Mont Blanc. Určite sa treba toho zúčastniť a netreba sa toho hlavne báť. Dobrý deň, ahojte, vítam vás pri sledovaní a počúvaní nášho ďalšieho podcastu, druhej epizódy podcastu s názvom Za prekážkou. Dnes sa budeme rozprávať o prekážkach nielen na trati, ale aj o tých v živote. Skvelá správa nášho kolegu Nikolasa, vybrali do národného tímu Spartan Slovakia pre tento rok, takže sa môžeme tešiť aj na tie jeho zážitky z top pretekov sezóny. Čau. Ďakujem pekne za predstavenie, vítajte milí poslucháči. Splnil sa mi takýto milník jeden, ale poďme ďalej, poďme na dnešného hostia a ešte ďalších noviniek, lebo to nie je všetko. S radosťou oznamujeme, že Spartan Slovakia sa bude podieľať aj na Národnej lige 2025 okras Slovakia, ktorá ponúkne pretekárom možnosť súťažiť v OCR lige na 4 podujatiach s bodovacím systémom. Jedným z nich bude aj Spartan Super v Komárne, a to v termíne 24. mája 2025. V lige nebudú chýbať ani ďalšie ikonické preteky, ako sú Angličak, Doby väžu a Nováčik Champion Race. Kompletným zoznamom podujatí nájdete na stránke Okras Slovakia. Prvú časť v lige však je potrebné byť našim členom a užite si tieto preteky a túto ligu. No a teraz už premostíme k našej dnešnej hostke. Je to človek, ktorý Spartanu rozumie nielen ako pretekár, ale aj z tej druhej stránky, z tej organizačnej. Takže Zuzka Slabá, ahoj, vítaj medzi nami. A aby som to dala ešte takto na úvod, je to rodačka z Bratislavy s indickými koreňmi. Zuzka Slabá, ahoj. Ďakujem za takéto predstavenie a hlavne ďakujem za pozvanie. Je to moja prvá účasť a premiéra vôbec všeobecne v podcaste. Wow. Tak sa veľmi tešíme, tak som veľmi A aby sme ťa na úvod aj trošku takto predstavili, že Zuzka, ty sa staráš o tú digitálnu komunikáciu Spartan Slovakia, si social media manažérkou, content creatorkou a ambasádorkou tejto značky, tak? Dobre, ale zapájaš sa aj aktívne športovo. Tento rok ťa čakajú preteky Spartan Ultra, ako som sa dozvedela. No, nebudem ešte predbiehať, poďme na to pekne po poriadku. Jasne. Ako sa začal písať ten tvoj Spartan príbeh? Ako si sa vlastne k tomu celému dostala? Hej, no športujem úplne od malička, bez športu fakt, že ani na deň. A od malička som vám súťažila. Bolo to najprv súťaženie v tenise, potom parkour na koňoch a tak ďalej a tak ďalej. A nejak som vždy ma lákalo skúšať nejaké nové športy. A jedného dňa ma kamarátka nakopla k tomu, že však poď ideme vyskúšať ísť na Spartana, že ona už raz bola, ale chcela, že by sme to takto šli spolu skúsiť. A išli sme to akože len tak for fun, že skúsime, uvidíme. A vtedy som už bola taká, že sa mi to celkom tak zapáčilo, čiže potom som mala ale však chvíľku pauzu, lebo som sa venovala posilke a ešte potom iným športom a začala som trénovať na bikini fitness práve, že? A tam sa uberala moja cesta, ale nejak som úplne nezvládla prípravu objemovú, lebo bolo to dosť náročné. Plašienka. No. A vlastne tým, že som to nechcela úplne že vzdať, lebo nerada vzdávam veci, tak vlastne ten deň, kedy mali byť moja prvá bikini súťaž, tak vlastne bol aj Spartan, tak som si povedala, že idem sa k tomu vrátiť. A vyhral Spartan. Takže vyhral Spartan a ako som prišla do cieľa, úplne celá odblata, zničená a tak som povedala, že toto je to, kde sa chcem uberať, ktorým smerom, takže potom som sa aktivnejšie začala venovať Spartanu. Wow, pecka. A teda prešla si od bikini fitness Spartanu pretekom. Čo ti dalo naopak zo sveta fitness a naopak čo ti chýbalo potom z toho sveta, alebo čo ti OCR možno ponúkol? Alebo takto, ja by som to skôr upresnila, že čo ti dal ten fitness svet, alebo či tam bolo niečo, čo ti tam vlastne chýbalo a možno na tých OCR pretekoch si to našla.
Ten fitness bol pre mňa super. Jedna potrebná disciplína. Už aj keď sa babi alebo aj chalani takto chystajú na súťaž. A ja som kedysi mala anorexiu, čiže ja som sa potrebovala trošku usmerniť v tom jedle. Čiže ja som aj s tým cieľom šla, že idem skúsiť bikini aj hlavne kvôli tomu, že potrebujem ísť do toho objemu, nechcem sa bať toho jedla a tak. Čiže toto mi prinieslo to fitness, čiže každý ten šport, ktorý som všeobecne v živote robila, mi niečo priniesol. A toto bolo, čo sa napríklad toho fitness týka. Hlavne som mala aj ženské problémy, že som nemala svoje dni a tak. Čiže vlastne tento fitness mi práve že k tomu pomohol, lebo som si vybudovala tie svaly, začala som normálne papať a tak. Čiže toto bolo super, lenže ja som od malička taká divožienka a vždy som taká, že skôr inklinujem ku zvieratkám a k outdooru ako k indooru. A preto som bola potom taká, že až tak ma ten fitness úplne neťahá po súťažnej stránke. A vlastne, áno. Čiže ono mi to pomohlo po tej zdravotnej, ale potom vlastne, jak som nabehla na toho Spartana, tak to bolo niečo, že to je úplne že vášeň. Že tá divočina, že nás sa chýbala, presne, keď hovorí, že si divočina. No lebo tak oni tam aj tak, aj tie baby, čo sú na tom pódiu, akože majú veľký rešpekt a musia sa tam nejako predať tou svojou vizuálnou stránkou a presne, ak musia byť našponované a tak. A ja som taký akože troška lajdak na toto. Akože jasné, tá technika aj pri tom Spartanovi je dôležitá, ale je to viac také, že sloboda. Takže... A dnes už hovoríš otvorene, že Spartan nie je len šport, ale je to aj životný štýl. Presne tak. No a ako sa toto prejavuje v takom každodennom živote? Čo všetko si prispôsobila tomu OCR štýlu? No, toto je to, že ja už tak dlhodobo si žijem takýto spartanovský život a napríklad presne pri tom fitnesse, keď som potrebovala byť v objeme, tak som práve, že musela sa troška okresať, že nemohla som mať toľko aktivít a tak, aby som vlastne nechudla, čo je vlastne opak pri Spartanovi. Čím viac trénuješ, čím viac makáš, tým lepšie. To samozrejme odtiaľ potiaľ. Netreba to zase úplne hrotiť po tej tréningovej stránke, lebo aj to môže mať nejaké následky. A čiže ten môj spartanovský život, skoro ráno vstávam, vždy ráno trénujem úplne každý deň. Deň bez tréningu je, alebo teda tréning, každý deň mám tréning a neviem úplne ani bez toho byť a hlavne je to pre mňa aj taká psychohygiena, aj ma to baví a hlavne čím viac športov a čím viac tréningov, tak tým lepšie a ešte aj to, že všade si vyhľadávam ten šport, že čo aj dosť veľa cestujem, tak vždy si tam nájdem nejaký šport, že či už to je napríklad pri turistike, alebo aj keď idem niekde do zahraničia k moru, tak aj tam si vždy nájdem nejaké aktivity, že či už je to presne tá aktivita, či turistika, potápanie. Aby si nebola statická. Wow, máš to naozaj všestranné a ja musím aj podotknúť, že Zuzka bola na mojom prvom skupinovom tréningu v Tarzan Academy. Aký to bolo pocit a čo ťa najviac zbavilo na tom tréningu? Hej. Tým, že ja som v rámci prekažkového behu ešte nikdy nemala trénera, tak presne teraz som pocitila, kde sú moje nedostatky, hlavne po tej technickej stránke. Čiže hlavne toto. To bolo úplne super, že presne si mi ukázal, že čo ako, aj tá technika, aj tie princípy a tak. Čiže toto bolo super. A ja som skôr taký, vždy som trénovala sama, že aj keď som sa chystala na preteky, tak nikdy to nebolo tak, že by som išla s kamoškou alebo s nejakou skupinou. Čiže toto bolo také spestrenie, že sme tam boli viacerí a bolo to práve, že aj také motivačné, že som sa chcela keď tak s druhými predbiehať, alebo som chcela byť lepšia, alebo tak, takže bolo to super, takže určite prídeme aj. Ja musím podotknúť, že Zuzka má extrémne silný core stred tela, hej, čiže akože bolo to úžasné. Milo ma prekvapila, že skrz cez tie všetky aktivity, ktoré máš, stred tela je naozaj základ pri všetkých športoch, aby som to takto sednul, takže tam si u mňa šplhla. Mysl, čo vlastne robíš, ten šport, no malička, hneď je aj výsledok vlastne.
No čiže predpokladám aj, že niektoré veci z tréningu vieš to všetko zužitkovať aj v rámci tvojej práce pre Spartan. Tak a netajíš sa tým, že Spartan ťa podporuje a otvorene hovorí, že je to taká tvoja druhá rodina. Spomínaš si aj na moment, keď si toto uvedomila, že čo bolo možno také zlomové, že si naozaj povedala, áno, že ďaká Bohu za Spartan a je to moja druhá rodina? Ono to šlo tak celkom ruka v ruke, lebo ja vlastne, ako som začala s pretekmi, tak potom vlastne, však ja som najprv súťažila v Open kategóriách a keď som si porovnávala výsledky z Age, tak som prešla na Age a tam som dosahovala nejaké výsledky. A tým, že už som si tam tvorila také menšie meno, tak vlastne keď Spartan aj dal ponuku, že ľudia sa môžu hlásiť za ambasadorov, tak vtedy som bola, že však veď skúsim, ale že určite si ma nevyberú, lebo že veď nie som ešte taká dobrá, nemám také výsledky, ale vlastne keď máme aj nábor, tak my vždy chceme, aby tam tí ľudia písali aj také nejaké motivačné, že čo ich na tom baví a tak. Čiže tam som sa, čiže tam som sa tak rozpísala, že čo ten Spartan pre mňa znamená a hlavne vďaka tomu si ma vybrali, že vlastne tým Spartanom žijem alebo ten spartanovský štýl života. A vtedy, ja si úplne pamätám, tam mi prišiel ten e-mail, ja som sa proste z toho úplne tešila. A vlastne vtedy, to bolo minulý rok, čo som bola prvý rok ambasadorkou a keď som začala aj viac chodiť po tých pretekoch, ale toto bolo teraz presne, že z opačnej stránky, že nebola som úplne iba ja tá, čo preteká, ale tá, čo sa pozerá na tých pretekárov a vidí tam tie emócie. A proste, či už, s zimomrávky mám, že či už tie slzy od šťastia, od smutku a tá radosť a tie rodiny a tie páry a tie kamarátstva a tak ja som bola úplne, že to je nádherné, že toto zaznamenávať bolo pre mňa úplne, že som sa nad tým tak rozplývala a ja som, aj keď som tam bola od rána do večera, ja som proste nechcela ísť ani jesť, že ja tam potrebujem piť a točiť to. Čiže vlastne z ambasadorky, ak tak môžem prelínuť, že sa vlastne zo mňa stala aj content kreatorka na pretekoch. A presne kvôli tomu, že som vlastne chcela takto zaznamenávať tie momenty. A to bolo, čo sa týka toho minulého roku. A bola som taká, že však toto by ma bavilo aj tak akože aj v rámci roka, ani iba počas pretekov. Takže vlastne koncom minulého roka sme sa dohodli, že tento rok už normálne budem správať celé sociálne siete pre Spartan. No a toto presne ja si aj spomínam, že jak som bežal preteky vlastne v Šamoríne, ty si tam bola v cieli. A ja som sa z toho neskutočne tešil, lebo ten súboj bol napínavý, dobehol som na 3. mieste síce, ale bol som strašne rád z toho. A Zuzka si tie emócie hneď všimla, jak som to oslavoval a hneď ku mne dobehla vlastne aj skrz na to avizovala, že wow, to boli neskutočné emócie, takže na to si pamätám, to bolo aj naše také prvé stretnutie osobné. Takže ja sa ešte pamätám ešte prvšie. A ešte prvšie bolo na Zahori, čo boli vlastne moje prvé preteky, kde som robila tiež content kreatorku. A tam si vlastne, ja som robila rozhovor s Adamom a ty si ho tam na konci oblial. A to bolo tiež také zábavné, milé, pekné, kamarátske. Že ty si sa dozvedel. To je radosť, najväčšia radosť. Presne tak. Čiže áno. Ono je úplne super aj počúvať presne takéto ohlasy, lebo ja si úplne pamätám, že potom mi proste aj nejaký chalan na Instagrame písal, že no on už ako išiel na prekážku a že už ma tam videl s mobilom, ako tam behám hore dole, takže normálne si musel povedať, že teraz sa musím snažiť a ísť to pekne, aby to natočila. Čiže tvoj bežný deň, vlastne keď teraz neberiem do úvahy preteky, tak ako vyzerá tvoj pracovný deň pre Spartan, keď si na tom pretekuje, že viem si to predstaviť, áno, že ako to organizuješ. Aj ten content creator, možno niektorí nevedia si presne predstaviť tú funkciu, čo to obnáša, takže kľudne nám to. Ono to hlavne začína už ten deň predtým, kedy ja už tam som na tej lokalite, kde ten Spartan sa koná a vlastne už dávam nejaký teasing na storky, že takéto prekážky, takáto lokalita, takéto miesto a tak. A hlavne informujem ľudí už dopredu o tom, kde môžu zaparkovať, kde je festivalka a tak. Čiže také všeobecné intro, aby už boli informovaní o tom.
A hlavne my tam dávame vždy aj statické posty, ale to video vie niekedy zaujať viac, že ten človek má proste nejakú už predstavu v hlave. Čiže týmto to tak začína a vlastne potom na ďalší deň už úplne od skorého rána, ešte pred prvými štartami, tam už vlastne sa tiež takto pohybujem hore-dole a tiež už takto natáčam a tak a hlavne potom som už pri tých prvých štartoch a to už potom ide tak, že som najradšej by som sa rozpolila na niekoľkých miestach naraz, lebo ja potrebujem byť aj pri štartoch, aj pri cieli, aj pri prekážkach, aj pri vyhodnoteniach. Úplne, že pri všetkom. Takže toľko, čo odbehajú pretekári na trati, tak ty odbehneš vo festiválke v Harej. Akože je to sranda, ale je to pravda, lebo naozaj, aj keď si to, že zaznamenávam na hodinkách, tak mám akože toľko odkráčané, čiže ja už potom iba dojdem na konci dňa na izbu a akože rada by som si oddychla, ale tam deň nekončí, lebo ja ešte musím zostrihať videá. Čiže toto všetko stojí na tebe. Áno, áno. My vidíme ten výsledok, tie videjka a tam si proste tvoj podpis. A ja by som sa ešte vrátila k tomu social managementu. A teda ty sama si aktívna na sociálnych sieťach aj v rámci možno tvojho súkromného profilu. Máš naozaj veľkú sledovateľskú základňu, ako som si mohla všimnúť. Aký typ ľudí patrí do tej tvojej komunity a aké možno obsahy, ktoré s nimi zdieľaš, tých fanúšikov zaujímajú možno najviac podľa teba? Ja som začínala takto s takým influencerstvom, najprv so psičkami, čiže ono to začalo, že psíky a vlastne podľa toho sa aj na Instagrame volám, čo mnoho ľudí ani nevie, ale som tam, že Zuzka je Destiny a keď poviem, že moje psíky sa volajú Zuzka je Destiny, tak oni sú vždy, čo to vážne? Takže áno, zo seriálu. Začalo to s tým, takže mám tam hlavne psičkarskú komunitu. A potom športovcov presne, že takto či už od Spartanu alebo od koní, lebo tým, že aj jazdievam a aj kedysi som aktivnejšie, tak tam mám aj koničkárov, takže psíčkari, koničkári, športovci, cestovatelia. A cestovatelia ešte, áno. Spomínala si, že cestuješ veľa. No a ktorý možno príspevok, keď dáš nejaký s nejakým obsahom, vidíš sama, že wow, že to má najväčší dosah, že proste čo tých ľudí tak povedz. Ja rada skúmam nové miesta v rámci cestovania a turistík, že to je asi tak najviac, že čo ma baví, akože samozrejme aj ten Spartan, len tie turistiky to môžem úplne, že hocikedy aj mimo sezóny, čiže vlastne to, tá turistika je taká pre mňa také gro a nechodím na komerčné miesta, počas covidu som začala tak aktívnejšie turistikovať a pochodila som celé Slovensko a tým, že bývam v Bratislave, tak kúsok mám Rakúsko a začalo ma práve, že baviť spoznávať tieto nové miesta a bola som vždy tým tak akože, že unesená, že wow, že aké pekné a že nikto o tom nevie, tak som začala dávať tipy na turistiky. Či už s psami alebo bez psov, čiže toto je také hlavné taký hlavný content alebo obsah, čo tých ľudí láka, že čo aj vidím, že to si ukladajú, na to odpovedajú, to lákajú. Zasahnuť aj psičkarov, aj koničkarov vlastne. No. Čiže je to také späté, ale čo sa týka Spartanu, určite teraz by som práve že chcela, že tým, že už som aj druhý rok ambasadorkou a tak a ešte viac sa do toho dostávam, tak už možno aj ľudí viac informovať, čo sa Spartanu týka. Lebo kulisné info. Hej. Čiže toto je iba ešte taká novinka, čiže tento obsah ešte odsledovaný nemám. Áno. Čože. Ale ja verím tomu, že aj toto sa stretne s pochopením. Lebo mám tam presne dosť ľudí, ktorí sa ma pýtajú aj práve že na toho Spartana, že či už to sú nejaké pravidlá, alebo práve že ako začať, alebo ako sa nebáť a tak toto chcem vlastne teraz komunikovať. Začať. Ty si mi aj osobne spomínala, že sa vlastne chceš tento rok pripraviť na Spartan Ultra. A týmto, že chodívaš takto do hôr a podobne pravidelne, tak tá príprava z tvojej časti je celkom slušná, tie objemy tam máš a ako by si sa chcela na tom pripraviť, že skrz to vysokohorské prostredie, alebo ultra bude vlastne, vieš, posluchačom možno povedať, že o čom to je, ak by nevedeli, tak. No, ultra, toľko taký masaker. Áno. Je to náročný pretek, veľmi náročný, aj čo sa týka vzdialenosti, aj s prekažkami.
mňa vždy lákajú takéto výzvy a ja som vlastne minulý rok išla môjho prvého Beasta iba. Takže bolo to také úplne, že poprvé, ale išla som to v Anglicku a to bola úplná sranda, lebo ja som vlastne išla, že ja som mala športovú invalidite, kedysi zranenie s kolenom a my ho 2-krát operovali, takže preto ja som taká troška opatrnejšia, čiže ja som sa úplne na začiatku venovala sprintom, potom som tam zaradila superko a potom vlastne minulý rok som šla prvýkrát toho Beasta a ja som to šla iba takým štýlom, lebo ten víkend som šla na moju prvú trifektu. Čiže vlastne naraz sprint, super a Beast. A išla som to v Anglicku presne kvôli tomu, lebo som si to chcela spojiť aj to s výletom. A išla som toho Beasta štýlom, že však to idem tak, že uvidíme, aké to bude. No lenže ja som troška som si pomýlila čas a som meškala minútu na štart. Čiže vlastne ja, keď oni odštartovali, tak ja, Ježišmaria, že idem, bomby. No čiže moja vízia, že pôjdem v kľude hneď na začiatku skončila. Čiže som sa vlastne nabehla... Sama taký kľudný štart, že už sama proste, že je to len tvoje. Áno, vyšli v úve. No. A tým, že som bola vlastne v age, tak vlastne už ma to namotivovali tí všetci pretekári, čo utekali predo mnou. A to bolo tak nádherné prostredie, že ja som ani nevnímala, že behám. To bolo, že proste ja som iba sa pozerala, tam kravičky pri nás, stromy, všeličo. Bolo to fakt, že veľmi pekné. No a potom som prišla do cieľa, išla som sa pozrieť na výsledky a zistila som, že v mojej vekovej kategórii som prvá. Takže ja som Takto sa treba nastaviť, že idem len tak pohodovo, áno. Akože áno, snažila som sa, akože fakt, že makala som, ale bolo to presne, že tá lokalita a to miesto a tak a vôbec ma nebolo koleno, ani neboli. Čiže preto som vlastne si povedala, že chcem vyskúsiť túto ultru a chcem ju skúsiť v Morzine, čo je vlastne najťažšie. A je to presne aj kvôli tomu, lebo hory a tá turistika, ako si spomínala, že ma to baví a že horsky som na to pripravená a ja viem, že práve tie prevýšenia v kopcoch sú má silná stránka. Veľmi slabá stránka sú rovinaté, lebo... Pritom si tu z Bratislavy, že tu je slabá rovinka. No veď práve to, ale preto teraz nabieham s Nikom na tréningy, lebo sa potrebujem presne aj v tom behu na tých rovinách polepšiť, lebo tam ja nemám takú motiváciu ako pri tých kopcoch. No a tak, čiže preto som si vlastne povedala, že chcem ísť na ten Morzin na ultru, že ešte nech mám nejakú opäť výzvu, že sú to opäť nejaké kopce a hlavne tá lokalita. Ja som bola minulý rok 2024 som bola na týždňovej turistike v Chamonix vo Francúzsku a už vtedy som bola z toho úplne pav, že sem sa ešte vrátim. Ale vtedy som ešte nevedela, že sa tam vrátim na Spartana. Možno si to tak neuvedomuješ až tak, ale ty sa pravidelne vystavuješ vlastne hypoxickému prostrediu, to je vlastne nadmorskej výške a svoje telo, svoj organizmus vlastne vystavuješ týmto vplyvom, je tam menšia saturácia kyslíka, hej, pri pobyte v nadmorskej výške, takto ako si hovorila, že týždeň telo sa pomaličky adaptuje a hlavne čo sa robí, tak je, že sa získava krvotvorba, hej, čiže ty aj keď sem tam na víkendy chodíš na túry, ale pravidelne, tak vlastne tvoje telo si zlepšuje krvotvorbu a hlavne sa dostáva k zvýšeniu erytropoetínu, hej, to je vlastne glukoproteínový hormón, ktorý stimuluje v tele tvorbu retikulocitov, to je vlastne vývojové štádium červených krviniek. A z toho krvného obrazu vlastne vzniká aj to, že máš väčší podiel ako hemoglobínu v krvi, aj v organizme, tým pádom má to veľký prínos pre vytrvalostný výkon v tom športe. Takže Morzin, ja si myslím, že by ti mohol úplne sedieť týmto, ak nevynecháš tej turistiky a pobyte v nadmorských výškach. A ty si mi aj spomínala, že sa tohto roku chystáš na jeden veľmi veľký a ťažký výstup. Môže nám povedať, aký? Uvidíme, že či to vyjde, ale chcela by som ísť na Mont Blanc. Presne, ak som hovorila, že som bola v tom Chamonix, tak som si
poturistikovala všetky tie okolité možné, nemožné turistiky. A presne som tak sa kúkala, že ešte to tiež. Čiže vlastne, no hej. Ono, presne tento rok, akože moje ciele sú také, že tými turistikami takto trénovať, tými tréningami a tými možno aj inými Spartanmi trénovať, len nechcem ísť napríklad, že regionálnu sériu alebo takto, že by som chcela každý víkend bušiť tie preteky, ale skôr sa sústrediť na tie tréningy a dať si práve, že takéto väčšie ciele. Že to je niečo, čo mňa naozaj baví a hlavne minulý rok ja som bola aj Častovskú 50-ku a potom Trnavskú 100-ku. A to je vlastne, že non-stop 100-kilometrová turistika, ktorú musí človek zvládnuť, teda mal by do 24 hodín. A tam práve, že som siahla na moje také, na môj prvý skrat, kedy bolo vlastne, keď som turistikovala od 7 rána do 7 rána alebo do 6 rána druhého dňa. A akože ten skrat prišiel o nejakej 2 ráno, kedy moje telo už bolo úplne že maximálne vyčerpané. A to bolo tak, že ja som vládala, len či už tá psychika, alebo že málo cukru, málo soli, tak vtedy som bola taká, že chcem sa tomuto práve že povenovať, že mňa láka ísť cez tie limity a práve že spoznať, alebo teda vedieť pracovať s tými limitami. A vlastne to je to, čo mňa tak naplňa. A pri takomto type turistiky je tam priestor aj na nejaký spánok, na nejaký oddych, keď to trvá, že 24 hodín? Tuto nebol. To absolútne. A práve, že bol problém, že ja už keď som mala tento skrat, tak čím viac som sa dostávala do kľudu, že ja som mala normálne aj turistické paličky a ako náhle som si dala iba pauzu, oprela sa na ne a som si myslela, že do sekundy zaspím. Čiže tam som práve, že musela byť stále, že musím kráčať, že byť akože stabilne v tom pohybe, aj keď pomalšom, ale musím byť. Ale potom vlastne napríklad ako začalo svítať, tak to som sa už úplne prebudila. Že hlava, že toto slnko, energia. No práve toto je tá sranda, že tam už bola skôr hra s tou psychikou a hlavou. Viac ako s tým, že či som na to ready, lebo ja viem, že som to, mňa nič nebolo, naozaj, že nič. A akože, že po kondičnej stránke super, len hlava. Že tá ma troška opustila. A preto aj tento rok určite si chcem dať tú 100, že to bude aj ako príprava na tie ďalšie výzvy a presne, že hrať sa s tou hlavou. Že 100 tu v Karpatoch, alebo... Áno. Ono akože hovorí, akože áno, znie to tak, že je 100 v Karpatoch, ale to bolo, že stále hore dole, to malo 2000 metrov prevýšenia. Naše Karpaty, veď to je hory, takže hej. Čiže ako máte sklony k seba deštrukcii, tak Morzin a príprava na Spartan Ultra môže byť pre vás hodná, ale ako vravím, je to o hlave, tieto preteky a o určitých objemoch, ktoré ty samozrejme máš, takže aj hlavu si myslím, že máš dobre nastavenú, takže toto by ti mohol sedieť aj skrz tú prípravu. Držíme palce v tom všetkom, čo ďakujem tento rok aj v rámci tejto prípravy, aj v rámci práce pre Spartan. A na záver ja by som sa ešte akože opýtala, vrátila sa trošku ešte k tým pretekom, že ak by si mala dať jednu radu niekomu, kto chce ísť na svoj prvý Spartan, tak čo by to bolo? Čím by si mu odkázala? Choďte. Nie o čom. Určite sa treba toho zúčastniť a netreba sa toho hlavne báť. Akože ja som išla tiež s takým pocitom, že neviem, do čoho idem, že druhí sa možno na mňa budú pozerať a že možno tam nedám ani nejaký dobrý výkon. Stále je tam vždy otvorená tá open kategória, kde ľudia si to môžu ísť vyskúšať, môžu ísť s kamošom, môžu si tam aj pomôcť a tak. Čiže určite treba ísť, treba to spoznať, treba to vyskúšať a vlastne potom však uvidíte. Akože skúsite, uvidíte, že či vás to chytí, či vás to nechytí. A určite sú takí ľudia, že ktorých to tiež tak namotivuje a ich to chytí, začnú na to trénovať. Čiže potom presne môžu ísť do age a keď ich to chytí natoľko, že proste budú chcieť byť z nich aj takí profíci, tak do elity. Čiže ono tam je tá postupnosť, že ono, aby si ľudia nemysleli, že hneď keď idú na ten štart, tak už sú s tými najlepšími. Áno. Že každý to spozná vlastne, keď začne, kde je. A super je to ísť presne, že na prvýkrát s niekým. Áno, že ten druhý človek podporí, pomôže, nabudí. By si vedel rozprávať.
No už tento víkend tu máme vlastne Spartan Sedín, kde Zuzka akurát bude, pravdepodobne tento podcast už bude po Sedine, ale potom máme ešte šancu v tom Komárne v máji, kde Zuzku a mňa môžete stretnúť určite na každých slovenských pretekov, predpokladám. A ďakujem Zuzka teda za že si prišla na moje pozvanie a čo k tomu dodať, ešte si ma nejaké, tie otázky sme mali pripravené. Áno, že takisto aj vám ďakujeme za priazeň naši poslucháči, diváci a tešíme sa, keď sa budeme znovu vidieť a počuť pri ďalšej epizóde podcastu Za prekážkou. Ďakujeme. Ďakujem aj ja. A Niko má teda pre teba ešte takú vsúku na záver. No, nespomínaj padacie dvere. Áno, tu musíš do 2 sekúnd odpovedať, lebo tam sa otvorí pod tebou také okienko, keď... Dúfam, že to nie je. Pravda. Dobre, tak sa priprav. Zuzka, si silná alebo slabá? Silná. Aká prekážka ti na Spartane robí najväčší problém? Najväčší problém. No? Twister, nepriateľ. Twister, OK. Akou rýchlosťou dokážeš ísť polmaratón na inline korčuliach? Keďže to sme ešte nespomenuli, ale akou rýchlosťou dokážeš ísť? CCA? 26 km za hodinu. Ktorý výstup na slovenské hory bol pre teba najkrajší? Čo týka slovenských hôr. Pre mňa úplná srdcovka je známy Kôprovský štít. A to kvôli tomu, lebo som tam bola so psami, dokým ešte mali povolený vstup do Tatia. A tam som bola aj ja. Áno, Kôprovský je krásny. Akože máme z toho strašne veľa pekného, ale Kôprovský to mám tak pri srdiečku, lebo to som absolvovala s nimi. Áno. V akej najvyššej nadmorskej výške si už bola? Ty kokso. Tak toto fakt netuším. Akože čo sa nejakých kopcov týka, tak možno niečo okolo 3000-ky. Wow, pekne. No a na záver, takisto, ak sa vám to páčilo, ak sa vám páčil náš podcast Za prekážkou, tak nezabudnite nám dať follow, pekne nás odoberať, aby vám nič neuniklo.